No čau, ja ťa vítam pri dnešnom novom videu. V dnešnom videu si ukážeme tento vertikutátor Zoby za 120 €, poskladáme ho, poriadne ho testujeme a poviem vám, prečo si v žiadnom prípade nekupujte ten vertikutátor z Lidla, pokiaľ máte väčšiu záhradu ako 600 m². Poďme na to. Poďme si tento vertikutátor poskladať. Je to elektrický vertikutátor Alco 38E Comfort Combicare. Momentálne stojí 125 €. Už zdražel, keď som ho ja kupoval, tak stál 120. No, takže poďme ho poskladať a poriadne otestovať. No, to bude ešte zaujímavé to dnes poskladať. Tu momentálne na obrázku vidíte nože a pružiny. Nože sa používajú hlavne na prevzdušnenie a prerezanie pôdy a pružiny iba na vyčistenie trávnika. Tu keď chcete si stopnite video a pozrite si, aké to má parametre. Cipána, to normálne Bibliu nám dali k tomu. No, to bude ešte zaujímavé čítať. Čo to máme? Krížovku? Ideme luštiť krížovky. Teraz tu máme ručky. Dúfam, že kôž vám nemusím ukazovať, ako sa skladá. Ďalšia nejaká tyčka. Čo tu máme? Šrobiky. Kábliky. No ukáž sa, krasovec. Ukáž sa. Teraz si ho vyťahnem z krabice a môžeme ho ísť skladať. No práve som prišiel na jednu nevýhodu, že keď to dvihnete hore na jednotku, tak stále to bude šúpať o spodok. Tie nože budú položené na podlahe. Tam šúcha dole. To znamená, že nedá sa dvihnúť, budete ho musieť nosiť v rukách, keď ho budete chcieť prepravovať. To je taká nevýhoda. Toto máme zo spodku toho vertikutátora. Nainštalovali nám tam už nože. No a to len takýto plastový, ktorý sa otočí, zašrobuje a vlastne v tom je to osadené. To není ťažké osadiť. Super. Ešte tu máme niečo zabalené. A tu sú nejaké dve tyčky ešte, to potom. Ťažko sa natáča len jednou rukou. Jednou rukou vám to natáčam a druhou pracujem. No. Ručky sú tam nastoknuté, ale tu sú, neviem, či to vidíte vy, tu sú dierky na šrobiky, ešte ich tam zašrobujem. No, tyčku si upevním asi čo najvyššie, lebo som vysoký. Tak. No, skoč tam. Druhá strana. Dobre. Zase zašrobujem a tyčka už drží pevne. Už asi nikam neujde. Aj do návodu som musel troška nahliadnúť. Inak takto dajako to vyzeralo pri montáži toho vertikutátora. Tých vecí je fakt veľa. Určite niektorí z vás sa pýtali, Mako, prečo si nám neukázal, čo je v tej krabičke? Tuto to máte, toto v nej je. Prevzdušňovanie. Bo teraz sú tam nože nahodené. A on ich má vlastne nože a má aj pružinky. Poriadne zatiahneme. Máme zašrobovanú prvú časť. Tak, teraz zašrobujem tieto tyčky. Druhá strana. Ručky už máme namontované. Tento plastový som si tu nechal hore. Tu bol. Musel zase toto odšrobovať. Prehodiť ho sem dole. Ale zvládol som to a je to. Vlastne máme poskladaný vertikutátor. Ešte tu mám nejaké veci na zemi, pozriem sa do návodu, na čo to je.
a pôjdeme ho testovať. Má to veľmi dobrý ťah. Niekedy normálne som ho musel pevno držať, aby ma celého nestiahol so sebou. Ale celý dvor som vertikutatoroval na dvojke, maximálne na trojke, kde boli také hrubšie trsy trávy, také silnejšie. Ako výkon to má veľmi dobrý. Teraz vám ukážem, koľko trávy som s ním zvertikutatoroval. Dokopy som spravil 6 takýchto veľkých kôp. A plus ešte nerátam to, čo som musel predtým pokosiť trávu, aby som to mohol zvertikutatorovať. Mohli byť ďalšie 3 kopy, pretože zvertikutatoroval som 1500 m2 na tento test. Pokiaľ chceš vidieť video o tejto kosačke, ako dopadla po 3 sezónach kosenia, tak na toto video dajte 50 lajkov. A ak chceš vidieť, ako kosačka dopadla po roku kosenia, to video nájdeš u mňa na YouTube kanále, takže bež si ho pozrieť, ale neskôr dopozeraj toto video. A takto sa ten vertikutator zaniesol počas vertikutatorovania. Ako náhle som skončil svoju prácu, som ho vyčistil. Treba to robiť, pretože ten vertikutator môže zhrdzavieť. A ak by to niekoho zaujímalo, ten zberný kôš má 55 litrov. Toto je koniec prvej časti videa. Teraz v druhej časti videa vám ukážem, prečo si nemáte kupovať Lidl vertikutator, ale kúpte si radšej tento Zobi. V prvej časti ste videli, že ten vertikutator má dostatok sily, dokonca vás ťahá. Poďme na to. Pokiaľ vás táto časť videa nezaujíma, kľudne ju preskočte až na záver. Na záverečné zhodnotenie. Je to elektrický prevzdušňovač PELV 1800A1. Má príkon 1800 W, otáčky nože 3600 za minútu. Pracovná šírka je 37 cm a objem koša 50 litrov. Je to 2 v 1 kombinované náradie s 2 vymeniteľnými pracovnými valcami. Je určený na trávniky do 600 m2 a váži cca 9 kg. Ale niekto si povie, prečo si nekúpil tento Lidl vertikutator? Však ešte som zabudol dodať, že pokiaľ by sa vám hocičo na tomto Lidl vertikutatore pokazilo, museli by ste ho zaniesť na reklamáciu, reklamovať a má kratšiu výdrž, životnosť. Lenže ten Alko z Obi môžete ísť do oficiálneho servisu. Nemusíte žiadne reklamácie riešiť a ako náhle skončí záruka v Lidli, tak musíte si kúpiť nový. Čo Alko sa vám pokazí motor, kúpite za 50 €, nemusíte kupovať nový vertikutátor za 120. Preto choďte radšej do Obi. Ja vám odporúčam. Takže, čo ste zistili z tohto videa? Mali ste zistiť to, že ideálny vertikutátor je ten z Obi, pokiaľ nemáte veľa financií na extra kvalitný vertikutátor, ale nechcete ani šum. Osobne do baterkového vertikutátora by som nešiel, pretože ten vertikutátor vydrží tak 50 m2, potom musíte nabíjať, ale pri elektrickom zase musíte rátať s tým, že ťaháte káble a pri benzínovom, že to strašne veľa spotrebováva elektriky. Stojí to 400 € minimálne a väčšinou remeň sa kazí. Takže v najbližšom videu si ukážeme tie kosačky, zrejme, a potom plánujem ešte taký veľmi špeciálny projekt, ktorý už ste mohli vidieť v tomto videu, bol vedľa vertikutatora, takže máš sa na čo tešiť. Ja sa teším na teba pri ďalšom videu. Čau, čau.